Cestovať férovo, vybrať si lokálne, prežívať hodnotne. Vítajte v podcaste Cestujeme inak, ktorý vám prináša inšpirácie, kde a ako na Slovensku cestovať udržateľnejšie. Dobré ráno, dobrý deň, prípadne dobrý večer, ahojte. Dnešná epizóda podcastu Cestujeme inak bude iná. Nevedela som sa k tomu dlhšie rozhýbať, ale keďže chrípkové obdobie bolo iba otázkou času, kedy to chytí aj nás, no a na 3 týždne nás kompletne vyplo, takže to okrem iného znamenalo aj to, že som nenahrávala rozhovory. Na druhú stranu konečne som mohla nahrať tento formát, o ktorom som už dlhšie premýšľala. Budú to také krátke zamyslenia, vždy na nejakú konkrétnu tému. A práve tieto budú vychádzať aj ako články, takže buď si to môžete vypočuť alebo prečítať. Tak poďme na to. Témou prvého zamyslenia bude lietanie. Asi to poznáte, vždy sa nájde niekto, kto spochybní vaše snaženie byť v živote udržateľnejší, keď sa vyberiete na dovolenku lietadlom. Ono je to tak, v udržateľnom cestovaní je práve lietanie jedna z najkontroverznejších tém. Pozrieme sa teda na to najskôr cez fakty o problémoch s lietaním, či na to existujú riešenia a potom sa zamyslíme, či lietať alebo nelietať. Tak na úvod fakty. Najväčší problém lietania sú emisie. Letecká doprava je klimaticky najnáročnejšia forma dopravy. V čase, keď sa snažíme o to, aby emisie zo všetkých priemyslov klesali, z leteckého priemyslu neustále rastú a majú rásť a to je problém. Keď si vezmeme čisto emisie oxidu uhličitého, tak 3/4 z nich sú v cestovnom ruchu spôsobené dopravou, pričom letectvo tvorí až 40%. Ale oveľa väčším problémom sú tie ďalšie plyny, ktoré vypúšťajú letecké motory. Oxidy dusíka, oxid siričity a vodu. A pevné častice, teda sadze. Tieto plyny spôsobujú práve skleníkový efekt, prispievajú ku globálnemu otepľovaniu a to dokonca 2-krát viac ako emisie oxidu uhličitého. To je jeden obrovský problém. Druhý veľký problém sa odohráva na Zemi, lebo okrem globálneho otepľovania skleníkových plynov a zmeny klímy so sebou prináša letecký priemysel aj masívnu výstavbu. Neviem, či ste niekedy počuli pojem aerotropolis. Ide o letiská, ktoré sú obklopené širokou infraštruktúrou a vytvárajú také mesto v meste. Sú tam kongresové, obchodné, výstavné komplexy, golfové ihriská, štadióny, priemyselné parky a takýmto vlastne masívny rozvoj letisk často znamená nútené vysťahovanie miestnych ľudí, domáci strácajú prístup k pôde, k vode, k iným zdrojom, uprednostňujú sa záujmy podnikania pred záujmami ľudí, ktorí tam bývajú a na tento problém reagovali napríklad v marci 2015 aj aktivisti z celého sveta a vzniklo globálne anti-aerotropolisové hnutie GAM. Snaží sa riešiť problém týchto mega letísk. Vráťme sa teraz ale k samotnému lietaniu a emisiám. Lebo my tu máme jeden vážny problém v leteckom priemysle. My znečistenie dotujeme. Letecká doprava je vlastne výrazne dotovaná štátom, dokonca často v rozpore s usmerneniami Európskej únie. Na úrovni Európskej únie a na vnútroštátnej úrovni sa vlastne pomoc poskytuje aj výrobcom lietadiel. Ďalej, letecké spoločnosti na rozdiel od motoristov v celej Európe platia nulové clo na palivo a sú tiež oslobodené od platenia dane z palív aj z leteniek. Výsledkom sú umelo vytvorené nízke ceny leteniek, ktoré vlastne neodrážajú skutočnú cenu lietania. A toto vytvára tú nekonečnú slučku, lacné letenky, zvyšujú dopyt po lietaní a znižujú motiváciu rozvíjať udržateľnejší letecký priemysel. Takže my na jednej strane máme emisie z lietania, na druhej strane ich tvorbu ešte podporujeme a naše peniaze používame na ich zvyšovanie. No a to som ešte nespomenula Európsky systém obchodovania s emisiami EU ETS, ktorý by mal byť riešením problému, ale je skôr jeho opakom, ale k tomu sa ešte dostaneme. No a aby tých dotácií nebolo málo, tak čerešničkou na torte bola vlastne kríza COVID-19, kedy sa zaviedli nové dotácie prostredníctvom záchranných balíkov poskytovaných leteckým spoločnostiam, no a to takmer bez podmienok. Takže otázka pre vás, poslucháči, koľko peňazí daňových poplatníkov ide leteckým spoločnostiam? Aby sme získali ako takú predstavu, o akých sumách hovoríme, tak zo pár príkladov. Príklad záchranného balíka pre Ryanair počas covidu 670 miliónov eur. Príklad daní
Ak by sme leteckú dopravu neoslobodzovali od daní v Európskej únii, by sme získali 34,2 miliard eur. No a príklad Slovenska, tak tipnite si, koľko štát každoročne stráca na daniach z leteckej dopravy u nás. 30 miliónov eur. Takže toľko by sme mohli zarobiť a ešte by sme aj stopli nezmysel, že si priplácame za znečisťovanie. Povedali sme si teda o problémoch s leteckými emisiami, dokonca aj o tom, ako si za znečisťovanie priplácame. To je ako keby sme si strieľali vlastný gól v každom zápase. No tak poďme sa teraz pozrieť na nejaké možné riešenia. Prvým riešením je zefektívniť letecký priemysel, ktorý už máme. V krátkodobom horizonte môžeme zaviesť účinnejšie normy, zdaňovať letectvo, naskočiť na opatrenia voči emisiám ostatných plynov. Nehovorím teraz o oxide uhličitom, ale o tých, ktoré sú nebezpečnejšie, ako napríklad kondenzačné pruhy. To sú tie dlhé pruhy vychádzajúce z trysiek, presnejšie je to vodná para a sadze z letu. A na zníženie týchto vplyvov môžu lietadla okrem čistých palív, o ktorých ešte bude reč, zmeniť napríklad dráhy letu tak, aby lietali v nižších nadmorských výškach, kde sa zabráni tvorbe týchto stôp. Presmerovanie menej ako 2% letov v Japonsku znížilo oteplovací účinok kondenzačných stôp o takmer 60%, takže to je obrovská zmena. Druhým riešením sú alternatívne palivá. Otázka: aký typ palív je ten správny? Lebo dnes sme už poučení repkou olejnou, ktorú na Slovensku vidíte raz pomaly už aj z vášho taniera. Takže vieme, že používanie biopalív na báze plodín má skôr negatívne účinky, napríklad ako zvyšovanie cien potravín, pretože my namiesto pestovania zeleniny a ovocia si tu pestujeme palíva. Preto je potrebné zamerať sa na udržateľné letecké palivá, SAF. No a ak si pozrieme teda, aké sú reálne tieto alternatívy udržateľné, tak príklady zahŕňajú paliva na tuhý komunálny odpad, zvyšky z lesného hospodárstva. Tieto vlastne majú ale konkurenčné použitie, ale nedávno sa začalo experimentovať aj s tzv. E-kerozínom. A ak som to dobre pochopila, tak to je synteticky vyrobený petrolej, ktorý sa potom kombinuje s oxidom uhličitým zachyteným z atmosféry. Používa sa na to obrovské množstvo obnoviteľnej energie, ale teda hovorí sa, že potenciál tam je, ale je tam ešte veľa nejasností a nájsť odpovede na toto ešte potrvá. No a ideme ďalej. Tretím riešením sú lietadlá s nulovými emisiami. To znamená, to sú také lietadlá, ktoré sú poháňané čistou elektrínou alebo vodíkom, vyrobeným pomocou obnoviteľnej energie. Ak sa má sektor dekarbonizovať, tak toto budeme potrebovať. No nejaké koncepcie lietadiel my s nulovými emisiami už máme a predpokladá sa, že takéto elektrické alebo hybridno-elektrické vodíkové lietadlá by mohli začať lietať tak v polke 2030, ale aj tam sú obrovské problémy, ktoré ešte nemáme vyriešené, lebo pri elektrických lietadlách sú batérie oveľa ťažšie ako petrolej, zaistiť bezpečnosť si vyžaduje dlhý certifikačný proces, značné náklady vznikajú aj na vývoj, zmenu letísk, preškolenie pilotov a pri vodíkových lietadlách tam je to vraj aj sľubnejšie, mohli by byť dokonca lacnejšie ako lietadlá na fosílne palivá, ale pre oba typy lietadiel s nulovými emisiami platí, že kým sa stanú realitou, chce to jednak čas a možno budú aj tak limitované na lety krátkych a stredných vzdialeností. Na tie dlhé vzdialenosti sme to ešte nepremysleli. No a posledným štvrtým riešením sú platby za znečistenie. V Európskej únii máme pre letectvo vytvorený systém obchodovania s emisiami ETS, v ktorom sa predávajú a kupujú uhlíkové kredity. Funguje to tak, že letecké spoločnosti platia za emisie pri letoch v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru, ale zároveň to vlastne tak úplne nefunguje, lebo letecké spoločnosti dostávajú viac ako polovicu svojich povolení za znečisťovanie zadarmo. A ešte aj všetky lety na dlhé vzdialenosti, čo sú 2/3 emisí z leteckej dopravy, sa do toho trhu s uhlíkom nezapočítavajú. No a tu vstupuje do hry aj agentúra OSN, menovite Medzinárodná organizácia civilného letectva ICAO, a tá prijala globálnu kompenzačnú schému CORSIA.
Cieľom je samozrejme stabilizovať emisie oxidu uhličitého na úroveň z roku 2019. Tie opatrenia budú platné od roku 2027, ale to nie je nejakým spôsobom vymáhateľné, to je iba spoločenská dohoda. Tieto platby za znečistenie, tie offsetové kredity, z minulosti my už vieme, že nepriniesli zníženie emisí v letectve a predpoklad je, že to nebude fungovať ani v budúcnosti, pretože Parížska dohoda vyžaduje, aby všetky sektory znížili svoje emisie. Takže ak vám letecké spoločnosti hovoria, ako kompenzujú svoje znečistenie inými zelenými projektmi, tak to je síce pekné a kľudne nech to robia, lebo aj to je dobré, ale určite to nie je efektívne riešenie emisí, ktoré produkujú oni sami. To už je greenwashing, lebo namiesto niečoho urobím niečo iné, tak to úplne nefunguje, ale je to dobrý doplnkový nástroj. Takže čo si teda z týchto riešení a neriešení máme odniesť? V podstate je to celkom jednoduché. Potrebné uplatňovať širokospektrálny prístup. To znamená aj sa zamerať na efektívnosť tradičných letov a lietadiel, ktoré už máme, vyvíjať pritom nové palivá a vládami podporovať konštrukcie lietadiel s nulovými emisiami, ako sú vodíkové alebo elektrické lietadlá. Pretože tie, ak majú nastúpiť do prevádzky už niekedy v polovici roku 2035, budú potrebovať veľké množstvo financií. Čo môžeme urobiť my? Blížime sa do finále a konečne je tu posledná otázka na poslucháčov a čítajúcich, teda na vás. Čo myslíte? Mali by sme teda lietať menej? Predtým, ako si na túto otázku odpoviete, vypočujte si ešte posledné fakty, ktoré tu pre vás mám. Totiž, ešte sme si nezodpovedali otázku, kto vlastne lieta. Vedeli ste, že letecká doprava je využívaná vo veľkej miere hlavne služobnými cestami? V Európe predstavujú približne 30% všetkých leteckých ciest. Obchodní cestujúci ale tvoria iba 12% cestujúcich. To, čo si musíme uvedomiť, je, že menej ako 1% svetovej populácie predstavuje v skutočnosti viac ako 50% emisí z leteckej dopravy. Takže laicky povedané, niektorí ľudia lietajú oveľa častejšie ako iní. A teraz úplne vynechajme rozvojové krajiny, zamerajme sa iba na tie rozvinuté. Čo sa nedávno stalo počas covidovej pandémie? Lietalo sa zrazu oveľa menej a dramaticky klesol aj počet týchto firemných letov. Mnohí začali hľadať alternatívy, či to nejde aj inak. A naozaj vlastne aj keď firmy menej lietali, svet sa nezastavil, projekty pokračovali, spoločnosti boli v spojení so zákazníkmi aj obchodnými partnermi, že v podstate nič sa nestalo. A tento nový štandard tak spochybnil zažité predstavy a nastolil otázku, či je naozaj potrebné tak často pracovne lietať. No a práve tu sa vytvára priestor niečo zmeniť. Medzivládny panel pre zmenu klímy IPCC vyzval na rýchle zníženie emisí, pričom kľúčové sú nasledujúce 3 roky. Najlepšie by bolo obmedziť diaľkové lety, toto vieme. A technické riešenia zatiaľ na to nemáme. A práve tu sa javí, je to náhodné zistenie počas korony, že práve obmedzenie pracovných letov je veľmi jednoduchý, ale účinný spôsob, ako znížiť emisie z leteckej dopravy. Samozrejme, ja teraz netvrdím, že sa majú zrušiť všetky pracovné lety. Však ja by som bola blázon, keby som uzavrela s niekým zmluvu na diaľku, s kým som sa osobne nikdy nestretla. Ale v každej firme, v ktorej zamestnanci často lietajú, je priestor pre skresanie. Či už tým, že tieto cesty presmerujeme na vysokorýchlostné vlaky, u nás vlaky, alebo využijeme digitálne technológie. Obmedzenie pracovných letov je naozaj jednoduchý a účinný spôsob, ako znížiť letecké emisie. Nasledujúci príklad. Ak by sme firemné lety v Európe znížili o 50%, do roku 2030 by sa znížili emisie o 32,6 milióna tón oxidu uhličitého, čo je rovnaké, ako keby sme z ciest odstránili 16 miliónov aut. To si viete predstaviť? 16 miliónov aut? A počas korony sa to koniec koncov ukázalo, lebo v roku 2020 v porovnaní s predcovidovým rokom 2019 sa celková spotreba ropy naozaj znížila v Európe o 64,4 miliónov tón ropného ekvivalentu, ale
to, čo je podstatné, je, že z toho 37% bolo spôsobených poklesom medzinárodnej leteckej dopravy. Takže naozaj má regulácia lietania obrovskú váhu v znižovaní emisí. Riešiť emisie letectva by nemalo byť tabu. Mali by sme sa o tom rozprávať otvorene, tak ako to je. A čo by sme určite nemali robiť, je podporovať rast leteckej dopravy, keď vieme, aké ťažké je tento sektor dekarbonizovať a ešte si za to priplácať. No a tu sa dostávame aj k nám jednotlivcom. Pre kritické 10-ročie, približne do roku 2035, je najlepším spôsobom, ako znížiť emisie z leteckej dopravy, skutočne menej lietať. Lebo my ekologické technológie zatiaľ nemáme, nie sú dostupné v takom rozsahu, akom by sme potrebovali. A ten časový plán pre udržateľné paliva a lietadlá s nulovými emisiami je v súčasnosti niekde po roku 2030 a neskôr. Takže my to nevieme ani presne povedať. Tieto technológie časom prispejú k zníženiu emisí z leteckej dopravy, to je pravda, ale stále je to hudba budúcnosti. Takže rozumne lietať je niečo, čo môžeme urobiť všetci. Alebo inak povedané, rozumne plánovať naše cesty. V realite to môže znamenať použiť udržateľnejší spôsob dopravy, ako je vlak, zmeniť miesto, ktoré chcem navštíviť, alebo namiesto niekoľkých krátkych výletov si dopriať dlhšiu dovolenku na jednom mieste, odkiaľ objavujete blízke okolie. A toto bude asi taká mantra všetkých zamyslení, ale nezabudnime, že nejde o to, kde cestujeme, ani ako cestujeme, ale dôležité je pozrieť sa za všetky tieto otázky a odpovedať si na základnú otázku, prečo cestujeme. Vďaka tomu sa možno napokon ocitneme niekde úplne inde.